Krátko pred Vianocami dostali deti v bansko bystrické nemocnici finančnú podporu aj zo žiaru. Občianské združenie Svetelko nádeje pomáha deťom s onkologickými ochoreniami a ich rodinám robiť život znesiteľnejším, aj preto spustilo začiatkom júla projekt Nový priestor pre nádej. Jeho cieľom je zlepšiť podmienky hospitalizácie detí s rakovinou a získať darcov, ktorí pomôžu zabezpečiť finančné prostriedky pre potreby detí. Do projektu sa zapojili aj niektorí žiarčania a vyzbierané peniaze odovzali doktorovi Pavlovi Bicianovi, predsedovi občanského združenia. Oslovil ma pán Kolár zo Svetelka nádeje, ale neviem, ako nejako prišiel ku mne a ma oslovil s tým, že by, či by som nepomohol nejakou formou e, detičkám, ktoré sú onkologicky choré, pánske epistrické. Je to občanské združenie Svetilko nádeje. Oni sú známi, ja poviem pravdu, vedel som o nich, ale ako nejako v kontakte som nebol. Tak ma oslovi, či by sme nie, nevedeli ako pomoc. Napadla ma myšlienka, že pokiaľ dám dokopy nejakých ľudí, priateľov, firmy známych, kolegov poslancov a poslankyne, oslovil som dokonca aj vedenie mesta. V priebehu dvoch mesiacov sa mi podarilo vyzbierať 1550 eur. To boli všetko priatelia známi, firmy, aj kolegovia poslanci a poslankyne. Keďže som e, už hasičom 18 rokov, e, stretávam sa so všetkými ťažkými alebo ťažšími zraneniami ľudí, tak mi bolo pre mňa e, prirodzené e, pomoc tejto veci. Nie len za to, že sú Vianoce, ale aj počas celého roku rád prispejem a pomôžem. Keďže sa jednalo o deti, tak som prispel nie len ja, ale aj e, moji známi alebo kamaráti, ktorých som oslovil. Svetelko nádeje finančne podporilo aj vedenie mesta. Chcel by som sa ešte poďakovať aj vedeniu mesta pánu primátorovi Antalovi, viceprimátorovi pánu Kukolíkovi, ale aj prednostovi Jurejovi Miškovičovi, ktorí aj ako fyzické osoby dali, vložili peniaze, prispeli, ale aj ako mesto sa podielal na tejto sume tisíc eurami. Celkové sa tieto zbierky zúčastnilo 45 ľudí, ako to je dosť, lebo dneska už sa nedávajú sumy 50-100 eur, ale každý pri svoj podľa možnosti dali 5 eur, 10 eur, 20 eur. Dokonca za čo som poďačný židovská obec predspela sumou 200 eur ako poďakovanie za to, že sme im upravili ten cintorín na šebeničnom vrchu. Takže končom do dôsledku tá suma je podľa mňa slušná a som rád, že ľudia ešte ako tak v týchto ťažkých časoch a zlých cítia aj s takými, ktorí to potrebujú skutočne. V rozhovore mimo kamery poslanec Emil Vozar povedal, že síce čiastka nie je veľká, ale aj more je zložené z kvapiek. Preto sa vyzbierané peniaze stanú súčasťou veľkého projektu Svetielka nádeje – v rámci ktorého vynovia zariadenie na izbách malých onkologických pacientov a potišia ich aj novou herňou či televizormi s viacerými rozprávkovými kanálmi. Svetelko nádej sa snaží na tento projekt získať finančné prostriedky viacerými spôsobmi. Darcovia môžu projekt podporiť na účet združenia. Všetky dôležité informácie o realizácii projektu a o možnostiach podpory sú dostupné na webovej stránke združenia.